Zdravím vás, občania Palacinkova. A nie, nesmiem sa z toho, bolo to fajn, ale máme tu väčšie starosti, jak bola tá palacinka. Na úvod taký nejaký žart, alebo teda spomeňme si na verte, neverte. Predstavte si, že idete na parkovisko, zoberiete si listok, kde je napísané 50 centov hodina, po 3 hodinách si pripravíte euro 50, no a čuduj sa svete, pokladňa chce od vás 3 eurá. A odôvodnenie? Lebo medzi tým sa menil systém a parkovné zdraželo cez parkovaciu špičku o 12. o 1 hodine v pondelok. Takže áno, to sa naozaj stalo, to nie je fikcia, to sú Topolčany. Čiže zoberme si nejaké najvýznamnejšie položky, začnem osvetlením, ktoré sa teda mňa najviac týka. Takže naše mesto má, pokiaľ viete, väčšinu osvetlenia ledkového, niektoré lampy, poznámka tie, ktoré stále svietia už 8 rokov bez poruchy, tie sú od mojej firmy, tie ostatné, čo zhasínajú, tak to boli predražené lampy, ktoré sa tu montovali po 1000 eur, ale o to nejde. Za tento rok zaplatilo mesto za tzv. Údržbu verejného osvetlenia viac ako 60 000 eur, 69 000 eur. Keď som to tak rátal, tak lampu, ktorú bežne dodávame do obcí a tak ďalej, stojí nejakých 50 eur s 5-ročnou zárukou. Stĺp stojí 400 eur, 4 až 5 metrový, ktorý je teda na bočných uličkách a medzi činžiakmi. Osadenie stĺpu teda a inštalácia, tam zostali káble zo zeme staré, vyjde zhruba na 200 eur, čiže dokopy je to nejakých 650 eur, no nechaj 700, dobre? Čiže jak rátam, tak rátam, už by mesto malo mať vymenených komplet tento rok aj so stĺpmi 100 lamp, čo nie je pravda. A keby sa menili len samotné lampy, tak 50 eur lampa a 50 eur výmena samotného telesa na stĺpe. Takže to je zhruba 100 eur za kus, čiže by sme mohli mať už 700 lamp v meste, nových s 5-ročnou zárukou za tú sumu. Ale nie, tuto sú také dristy, že na tretie stĺpu, ošmirglovanie starého náteru a úplne proste blbosti magoriny. Ďalšia vec, údržba zelene je moja obľúbená téma. Tento polrok, alebo teda od začiatku roka, už stála skoro 370 000 eur. A samozrejme, nemáme tu len mestské služby Topolčany, ale od nového roku tu máme tzv. Sociálny podnik mesta Topolčany SRO. Pozrite si vo Finstate alebo v obchodnom registri, že kto tam je. To tu nebudem hovoriť, nikoho nebudem menovať. No a tieto dve firmičky si už teda delia údržbu a veci v našom meste. Napríklad nájdete aj niečo také, že sociálny podnik robí údržbu verejnej zelene a napríklad mestské služby si vyúčtujú kosenie. Tak to není údržba verejnej zelene? Za jún a júl, v júli myslím sa ani nekosilo, všetko, čo bolo, tak väčšinou uschlo, lebo však nepršalo skoro celý mesiac. Tak to stálo za tieto 2 mesiace takmer vyše 130 000 eur. Len za tieto 2 mesiace. Jún a júl. A potom bola palacinka. A ešte chcem podotknúť také špecialitky, nejaká firmička, nebudem hovoriť aká, ale pokiaľ tu nebolo vedenie mesta, aké je, tak spala. 395 000 eur za stavebná úprava miestnej komunikácie. Super. Tá firma ešte aj dlží štátu peniaze podľa Finstatu. Máme nový exkluzívny pozlatený drtič drevnej hmoty za 270 000 eur. Potom, aby to nestačilo, máme teleskopický manipulátor pre kompostáreň za 184 000 eur. Nové záchody s pozlatenými kľúčkami za 140 000 eur. A potom napríklad, aby zase nehorelo,
lebo by to mohlo byť všetko nejaké také tam odšmudené. Protipožiarne opatrenia, tak. Protipožiarne opatrenia mestských bytových domov pod Kalváriou za 69 000 eur. To zábradlie oproti vlakovej stanici, čo sa len vymenilo, aby bolo lepšie vidieť cesto. Videl som tam dvoch pánov, ako to zbíjačkou proste to staré dávali preč. Dal som si naceniť to železo. Nejakých 4-5 tisíc eur by to vyšlo. No ale stálo to 23 000 eur. Lebo to ešte za tých 18-19 tisíc to tam museli navrtať, ja to pochopím a natreť. Tak to je primeraná cena. Je tu toho mraky. Projektová dokumentácia pre vodozádržné opatrenia na ulici Povstania. Čiže na jednej ulici vypracovanie papierov za 19 812 eur. Stavebný dozor, ešte to som tu chcel podotknúť, že to je veľmi dôležitá vec pre cyklistický okruh za 7718 eur. A naša sokolia hliadka za 5559 eur. Proste ide o to, že áno, tie palacinky, skupiny a to je všetko pekné ľudia, ale si uvedomte, že to je len na zaslepenie vašich očí. A potom vám príde zase vyúčtovanie, účty, smete, parkovné a zase budete všetci plakať a niektorí z vás budú na námestí skákať. Je tu aj to, že objednávka kultúrneho programu za vyše 100 000 eur, aj to je tu na digitálnemesto.sk. Všetky tie informácie sú voľne dostupné, nič si nevymýšľam, môžete si to tam pozrieť. Viem, áno, však 3/4 z vás mi zase bude mať za debila a nadávať mi. Hlavne ten pán, čo chodí s parazlom na bicykli. Ale pozor, lebo však na bicykli, neviem, ale není nejaká veľká tolerancia na alkohol, takže pozor na to, lebo auto je nulová, ale bicykel je myslím 0,5 promile, ale to sa veľmi ľahko prekročí, hlavne keď sú na radnici v smeťakoch prázdne flašky. Dobre, niečo porobia, za niečo ich treba aj pochváliť, ale sú tu fakt úplne také niektoré veci, že až okato, predražené, ale žijete tu vy takisto ako ja. Keď vám to nevadí, tak nevadí, mne to vadí, tak preto som spravil toto video.